Aj počas horúceho letného počasia pripravilo obchodné centrum Laugaricio svojim návštevníkom jedinečný program. Množstvo užitočných techník z rôznych bojových umení a športov prišiel predviesť Laugaricio Combat Club, v ktorom až do 5. júla všetkých záujemcov trénuje odborník na brazílske jiu-jitsu Cesar Silva. No a držiteľ čierneho pasu samozrejme niečo zo svojho umenia predviedol i návštevníkom priamo v obchodnom centre. I practice jiu-jitsu for 15 years, no. This is the best way I do my life, no. This is my life. It's good mix of martial art for the body, for the balance, for your coordination. You know? It's self defense as well. You know? It's very good mix of martial art. Hoci sa môže zdať, že bojové umenie je vhodné prevažne pre mužov, stále sa nájde mnoho žien, ktoré k nemu majú veľmi blízko. Živý dôkaz uzreli návštevníci Laugaricia, a síce majsterku Európy v kickboxe. Beginning MMA looked for me kind of scary and I didn't like it at all in the beginning. It looked like, oh, makes no sense. When I started and my attitude changed completely and I really fell in love with the sport because it's so complete, it's so interesting, so challenging. Tréner z Brazílie a inštruktorka z Litvy umožnili divákom, aby si aj oni sami na vlastnej koži vyskúšali nejaký ten boj. Detským odvážlivcom nebolo potrebné ani vysvetľovať techniku. Oni mali tú vlastnú. Profesionálnych súperov sa snažili prekonať svojským spôsobom a kto vie, možno ich tento zážitok motivuje k tomu, aby sa aktívne začali niektorému z bojových umení venovať. Ľudí to zaujalo, určite sme ich prekvapili, hlavne tým, že sme vťahli deti do deja. Takže ľudia majú veľmi skresené predstavy, hlavne o MMA, brazilské jiu-jitsu. Na Slovensku len začali spoznávať. A čo sa týka MMA, ľudia majú predsudky, pretože je to spojené s nejakou bohapustou bitkou, čo nie je pravda. Náš klub ponúka v prvom rade samých príjemných, dobrých ľudí, nové priateľstva, nové kamarátstva. Je to klub pre všetkých dobrých ľudí s dobrou náladou, ktorí sa chcú niečo naučiť. Bojové umenia sú už dlhodobo veľmi populárnym športom a my sme dnes v Laugariciu mali tú čest privítať naozaj špičku a majstra bojového umenia Cezara z Brazílie a naozaj tie všetky cviky a boje, ktoré tu predviedol, naozaj sa nám zastavoval rozum a nechápali sme, čo všetko dokáže, či už na fidlopte alebo všelijaké prevliekanie sa cez ruky, nohy. Bolo to úplne úžasné a dúfam, že teda sa ešte stretneme na budúce aj s takouto špičkou bojových umení. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.